Myslím si, že sa zhodneme na tom, že ste krajšie nechty nikdy nevideli. Ja ich chcem zjesť presne tak ako v tomto videu, ktoré ma aj inšpirovalo na tento štýl nechtíkov. Zavítala som tento raz do Manic Nails, šikovnej Saške si dať práve tieto nechtíky spraviť. Najprv sme začali tým, že sme dali dole moje staré nechtíky, ktoré boli akrylové a boli spravené naozaj nekvalitne. Takže Saška sa veľmi snažila mi dať moje nechtíky naspäť do dobrého stavu. Cítila som sa byť úplne hýčkaná, pretože nikdy sa mi nikto nestaral takto o prípravu nechtov na vlastne samotný gel. Saška použila metódu, ktorú som nikdy predtým nevidela, a to práve z vlákien zo skla, čo vlastne zabezpečí to, že nechtík bude čo najtenší, ale taktiež aj vydrží toho veľa. Verte mi, že ja by som veľmi rada mala aj dlhšie nechtíky, ale keďže pracujem na klávesnici, tak sa to veľmi nedá. Tu sme začali pracovať už na samotnom dizajne, kde sme sa zhodli, že chceme 2 jahôdky, 1 limetku, 1 pomaranč a 1 kiwi. Zatiaľ kým sa dizajn vytvára, môžem vám povedať, že aj keď som tam bola prvý raz, cítila som sa ako doma. Mohla som si vybrať, aký filmík alebo seriál chcem pozerať po prirobení nechtíkov, čo bol totálny relax. A ako človek, ktorý aj tak najradšej trávi čas doma, sa nemôžem dočkať na naše ďalšie sedenie. S týmito nechtami som neskutočne spokojná a už sa teším, čo vymyslíme na budúce. Môžem povedať, že nechty držia ako pribité, čo je hlavne spôsobené tým, že bolo použité vlákno zo skla. Nemôžem si vynachváliť samotný prístup a aj to, že ja ako introvert som sa tam cítila veľmi príjemne. Ešte sme tam gelom popridávali samotný 3D efekt, ktorý spôsobil to, že vyzerali veľmi šťavnato. A tu na je samotný výsledok, dajte mi určite vedieť, ako sa vám páčia.